Do spoločnosti Heineken Melt sme sa rozhodli nainštalovať zariadenie Orsimat z viacerých dôvodov. Prvý dôvod je ten, že spoločnosť je za automatizáciu a sme takisto za zjednodušenie procesov. No a takisto nás zaujala aj cena, jednotlivé položky, produkty a samotné podmienky. Po nastavení Orsimatu v našej spoločnosti sa veľa vecí zmenilo. Poprvé sme odbremenili našu kolegyňu od jednotlivých úkonov. Ona musela rozdávať OPP zamestnancov, musela evidovať, vypisovať jednotlivé karty OPP, kde sa museli tí zamestnanci podpisovať. Teraz to už nemusíme robiť, pretože Orsimat to všetko nahrádza. V našej spoločnosti pracujeme na 4 smeny, to znamená, že sa pracuje aj cez víkendy, poobedné, nočné, sviatky. To bolo aj základom toho, že sme sa rozhodli využiť Orsimat, pretože jednou z veľkých výhod je dostupnosť, prístup k tomuto Orsimatu a všetci kolegovia, zamestnanci vedia, že hocikedy počas dňa môžu k nemu prísť, vybrať si to, čo potrebujú a pracovať ďalej. Musím povedať, že zo začiatku mali obavy z využívania, že to je zložitý prístroj, ale trvalo to asi možno 2-3 dní, kým prišli na to, že je to ovládanie úplne jednoduché. Zvykli si na to a oceňujú ten prístup k tomu Orsimatu. Jednou z výhod využívania Orsimatu je čipový systém, ktorý slúži na to, aby sa daný zamestnanec, dá sa povedať, podpísal tým čipom, ktorý priloží k Orsimatu a súhlasí s tým, že danú položku si vybral. To znamená, že tento systém nahrádza úplne administratívu a odbremeňuje všetkých našich zamestnancov, ktorí spracovali s týmto systémom a zjednodušuje nám to celý proces. Inštaláciou Orsimatu sme prišli na to, že vieme ušetriť peniaze vo firme. To znamená, že znížili sa nám náklady na jednotlivé OOPP. Aktuálne disponujeme pravidelnými reportami o použitých množstvách každého zamestnanca. Toto nám odzrkadlilo zníženie nákladov v spoločnosti. Doteraz sme žiadne reporty nemali sme žiadny výstup. To, čo dala kolegyňa do ruky ľuďom, tak bolo to vo veľkých množstvách. No a keď sa to na mesačnej báze spočítalo, tak to mohlo byť aj o 30% viac ako v súčasnosti. Aktuálne nemáme, ale ako viem, že je tam možnosť, ale tým, že už sme sa po nejakých mesiacoch dostali k tomu, že sme to stabilizovali na tie množstva, lebo do začiatku to bolo fakt také, že ľudia si brali koľko chceli z toho automatu. Asi po 3-4 mesiacoch sa to tak ustabilizovalo, že tie množstva sú pravidelné a nikto tam nevyniká s veľkým počtom odberov tých položiek. Odkedy využívame zariadenie Orsimat, máme prehľad o všetkých položkách a nestalo sa, že by nám niektorá z položiek v Orsimate chýbala. Mne aj kolegyni, ktorá sa zaoberala poskytovaním OPP zamestnancov, odpadla úplne celá agenda tým, že jednotlivé položky si vyberajú zamestnanci sami, no a Orsimat je pravidelne doplňaný zamestnancami spoločnosti WIRT, takže ja to považujem ako za úplný full service.